Počuli ste už niekedy šťavnatú klebetu? Je lákavé tomu veriť však? Hlavne keď o tom hovoria všetci naokolo. Ale čo ak by sa tá klebeta týkala celej skupiny ľudí? Čo ak by ich označovala za niečo nebezpečné, ako napríklad sektu? Zrazu je v stávke oveľa viac. Vidíme to stále dookola. Skupiny s inými názormi, iným spôsobom života sú označované touto strašidelnou nálepkou. Ale sú tieto obvinenia založené na faktoch, alebo sú živené strachom a nepochopením? Predtým, ako začneme používať takéto silné slová, musíme sa zastaviť. Musíme sa sami seba opýtať. Naozaj vieme, o čom hovoríme, alebo len opakujeme, čo sme počuli? Používanie nálepky sekta bez dôkazov môže mať hrozivé následky. Je ľahké nechať sa strhnúť davom, oveľa ťažšie zastaviť sa, premýšľať a klásť otázky. Ale to je presne to, čo musíme urobiť. Pravda je často oveľa zložitejšia ako jednoduchá nálepka. Buďme dostatočne odvážni, aby sme ju hľadali. Slová majú moc, môžu stavať mosty a búrať ich. Keď označíme skupinu za sektu bez dôkazov, nevyjadrujeme len názor. Potenciálne spôsobujeme skutočnú škodu. Tieto obvinenia môžu viesť k sociálnej izolácii, diskriminácii a dokonca k násiliu. Predstavte si, že ste súdení, vyčleňovaní, dokonca sa vás boja len preto, že ste spojení s konkrétnou skupinou. Nejde o ochranu potenciálne škodlivých skupín. Ide o ochranu práva každého na spravodlivé zaobchádzanie a riadny proces. Čo sa stane, keď je skupina, ktorá pracuje na pozitívnej zmene, nesprávne označenia? Čo ak sa snažia riešiť kritické problémy, ako je zmena klímy? Falošné obvinenia môžu ohroziť inovácie a umlčať dôležité hlasy. Musíme byť opatrní pri šírení dezinformácií a zachovávaní škodlivých stereotypov. Naše slová majú následky. Predtým, ako urobíme unáhlené závery, zvážme dopad našich obvinení. Vyberajme si slová zodpovedne a uprednostňujme porozumenie pred unáhleným súdom. Vo svete často definovanom rozdelením sa myšlienka zjednoteného ľudstva môže zdať ako vzdialený sen. Ale pre skupiny ako Allatra je to vízia, o ktorú sa oplatí usilovať. Allatra zdôrazňuje dôležitosť ľudského spojenia, vzájomného rešpektu a spolupráce. Presadzujú svet, v ktorom ľudia uprednostňujú láskavosť, súcit a porozumenie. Táto vízia sa rozširuje aj na spôsob, akým riešime globálne výzvy, najmä klimatické zmeny. Allatra zdôrazňuje naliehavú potrebu kolektívnej akcie na ochranu našej planéty. Navrhujú inovatívne riešenia založené na spolupráci, spoločnom využívaní zdrojov a zodpovednosti za životné prostredie. Ich prístup sa zameriava na využitie sily ľudského potenciálu, na vytvorenie udržateľnej a spravodlivej budúcnosti pre všetkých. Ich posolstvo je jednoduché, ale silné, sme všetci prepojení a náš spoločný osud závisí od našej schopnosti spolupracovať. Či už s ich metódami súhlasíme alebo nie, základné hodnoty, ktoré presadzujú, sú život človeka na prvom mieste, osobnostný rozvoj a zodpovednosť. Vo svete, ktorý túži po pozitívnej zmene, sa oplatí preskúmať tieto myšlienky hlbšie.